Dušana Pašeka, legendy bratislavského Slovana, nastúpili domáci hokejisti na prvý zápas semifinálovej série v retrodresoch z éry populárneho Ceca. Slovan sa po dlhej zápasovej pauze nikam nehnal a nechal priestor Dukle, ktorá niekoľkokrát aj pohrozila. Postupne sa do streleckých príležitostí dostali aj domáci hokejisti. K prvému gólu však prišli veľmi lacno. Malinského rozohrávka sa odrazila od korčule jeho spoluhráča presne na hokejku najlepšieho strelca Slovana Martina Kuľhu. Ten svojím štvrtým gólom v 5. zápase play-off otvoril semifinálové skóre. Ďalší útok, z ktorého mohol padnúť gól, potiahol Robert Déme. Dorážal kapuš, ale puk sa do bránky nedostal. Predtým bol však Srdinko faulovaný a Slovan mal k dispozícii v tom momente presilovku 4 proti 3. V 15. minúte pálil Kuľha. Hrdinovi trenčianskeho štvrťfinálového obratu Kováčovi puk prepadol. Všimol si to Lažo a pridal druhý gól. V 25. minúte mal obhajca titulu ďalšiu presilovku a Hujsovú prihrávku stečoval Peter Mikuš do vlastnej bránky. Prišla aj Uramová možnosť, avšak slovanisti sa uspokojili s trojgólovým náskokom a ich hra stratila organizáciu. Vojaci viac nepotrebovali. Parda vynašiel Vladimíra Nemca, ktorý sa veľmi dobre zorientoval a v 37. minúte znížil na 1-3. Hový inkasoval gól v play-off po 130 minútach. Hneď na to sa po rýchlej kombinácii dostal Uram až pred Kováča. V zostávajúcich minútach druhej tretiny však mali hernú i streleckú prevahu hostia. Húževka priam naservíroval puk Čachovi, no ten namieril iba do stredu bránky. Ďalšiu šancu pre Nemca vypracoval Andrej Kolár. Vďaka Hovimu držal Slovan dvojgólový náskok až do konca tretiny. Prestávka domácim pomohla a hneď na úvod poslednej časti ponúkol Hujsa peknú prihrávku Kuľhovi, ktorý si ale svoj bodový účet v tomto stretnutí nevylepšil. Na druhej strane sa k zakončeniu dostal Salí. Jeho strela nebola natoľko prudká, aby si s ňou Hovi neporadil. Slovanisti sa vrátili k dôslednejšej hre a puk držali čo najďalej od vlastnej bránky. V tomto smere vynikali najmä Déme s Uramom. V 56. minúte delilo bratislavských hráčov, konkrétne Hreusa od 4. gólu len pár centimetrov. Poskakujúci puk sa za bránkovú čiaru našťastie pre hosti nedostal. Jednu z mála trenčianskych možností v poslednej tretine mal na hokejke Kolár a tréner staviania sa 2,5 minúty pred koncom odhodlal poslednému kroku, ako so zápasom ešte niečo urobiť. Parádnu bodku počas powerplay ale urobil brankár Slovana Sasu Hovi. Cez celé klezisko trafil presne. Bol to vôbec prvý gól brankára v slovenskej extralige. Slovan síce prehral na strely, vyhral však 4-1. Už som to vyskúšal a teraz som to videl, to ide do brány, ale som to neveril. To myslel, nemôže byť gól, ale to bol to super. Ja som chcel robiť jedenkrát na živote a to som už robil. Dobre bol. To bolo len 2-3. Som možno nevyskúšal to dlhé strelať, ale to bolo už 3-1. Som vedel, môžem to vyskúšať teraz. Povedali sme si, aby sme hrali hlavne zo zadu, zo zabezpečenej obrany a nemali sme prečo sa vlastne tlačiť do nich, takže oni museli potrebovať naháňať výsledok, takže museli hrať oni. Začali sme dobre, ako mali sme viac hry, ale prišiel gól druhý a už sme sa viezli a také mužstvo ako Slován už potom sa ťažko doťahuje takýto náskok, aj keď tam šance boli, takže ja verím, že keď nám to tam začne padať, bude to vyrovnané. Neměli jsme takový to štěstí, takový ten elán, takový ten, jak jsme měli s tím Martinem. Určitě únava nějaká je, ale na tom ledě je člověk 35 vteřin a tam se musí vydat, takže já si myslím, že nebude to až tak tady v tomhle. Dneska jsme asi na ten Slovan měli, ale bohužel dopadlo to, jak to dopadlo. Je to troška iný hokej ako s Martinom, je to viac o rozume. Troška sa hrá tak ekonomicky, nenaháňa sa každý puk, takže ja si myslím, že my zregenerujeme a zajtra verím tomu, že viac tu ukážeme.